tajemný Svetej Cirkvi potvrdzuje, že ste uzavreli sviatosné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svetého, čo Boh spojil, človek nerozlučuje. Amen. Že nie som celý, že mi chýba jedna tvár a kúsok nádeje. Ešte v niečo verím, takých vecí je len pár. O láske viem, že je, láska je silná, skúša nás, či vieme uniesť príbeh vášni. Tak prosím, pomôž, nech dokážem ťa nájsť, ak ťa mám. Kým nás máš, chrán každý dom. Kým nás máš, chrán. Občas bývam krutý, ako každý, kto má sny dávno prežité. Iba zabudnutím sa hádam očistím a spávam.